Nie, dávam hlasovať, aby sme sa na dneskačnom vysielaní obecného zastupiteľstva riadili takýmto programom. To je za. Všetci. Číslo 1b. Návrhová komisia. Overovatelia za poslanci. Uznesenie číslo 440 2024 obecné zastupiteľstvo Nálepkové berie na vedomie informácie z kontroly plnenia uznesenia obecného zastupiteľstva z 22. zasadania obecného zastupiteľstva na 16.9.2024. Uznesenie číslo 441 2024 obecné zastupiteľstvo Nálepkové berie na vedomie informácií zo zasadania pri obecnom zastupiteľstve Nálepkové dňa 23.10.2024. Komisia sociálna bytová, komisia zasadala 7.11. Prerokovali hlavne byty, ktoré trebalo prideliť, obývali nájomcov a výlet. To bolo všetko a ešte nás oboznámila pani Majsterová s vývojom do diskusiu. Uznesenie číslo 442 2024 obecné zastupiteľstvo Nálepkové berie na vedomie informácie Komisie sociálnej a bytovej pri obecnom zastupiteľstvu Nálepkové zo zasadania 7.11.2024. To je za takéto uznesenie. Uznesenie číslo 443 2024 obecné zastupiteľstvo Nálepkové berie na vedomie ukončenie nájmu za prvé nájomcu Darii Kekerovej dvojizbového bezbariérového bytu na adrese Nálepkovo Zimna 585/25 31.10.2024 a nájomcu Eriky Gaurovej dvojizbového bytu na adrese Nálepkovo Hlavna 755/131. Uznesenie číslo 444/2024 obecné zastupiteľstvo Nálepkové schvaľuje poprvé pridelenie dvojizbového bezbariérového bytu na adrese Nálepkovo Zimna 585/25
Kvete Hozovej, bytom Nálepkovo, hlavná 413/186. Po druhé, pridelenie dvojizbového bytu na adrese Nálepkovo, hlavná 755/131, bakalárke Terezy Čarnickej, Nálepkovo, hlavná 274/57 a Davidovi Lunkovi, Nálepkovo, Trosky 656/15. To je za takéto uznesenie? Uznesenie číslo 445/2024 UZ. Obecné zastupiteľstvo v Nálepkovej schváluje dodatky k nájomným zmluvám. Po prvé Štoler Jan, Nálepkovo Zimná 585/25 od 1.4.2024. Oravcová Zuzana, po druhé Oravcová Zuzana, Nálepkovo, hlavná 743/119 od 1.8.2024. Hazer Jozef, Nálepkovo, hlavná 755/133 od 1.9.2024. Suchy Vladimír, Nálepkovo, Grun 761/30 od 30.6.2024. Suchy Jaroslav a manželka, Nálepkovo, Zahnická cesta 782/99 od 1.10.2024. Junková Jana, Nálepkovo, Zahnická cesta 785/127 od 1.6.2024. To je za takéto uznesenie? Komisie kultúry, mládeže a športu. Komisia podala druhé uznesenie, ktoré vlastne hodnotenia akcií, ktoré sa uskutočnili. Myslím, že som už aj naposledy ďakoval všetkým účastníkom, všetkým, čo sa podielali v týchto akciách, hlavne aj minister sponzorom. A tešili vlastne najbližšie akcie, ktoré nás čakajú, ktoré sú posvetenie najvyššieho adventného venca, 1.12. Potom 22.12. bolo turnej rozličný a 22.12. ročný koncert v kostole. To je zatiaľ všetko. Otváram tomu diskusiu. Keď to niečo poprosím na obrovú komisiu. Uznesenie číslo 446/2024 UZ. Obecné zastupiteľstvo v Nálepkovej berie na vedomie informáciu z zasadania Komisie kultúry, mládeže a športu pri obecnom zastupiteľstve v Nálepkovej zo dňa 2.10.2024. Komisia zasadala dňa 11.11., kde hlavným bodom programu prejednávania bolo čerpanie rozpočtu 39. a rozpočtové opatrenia 16 až 19. Otváram diskusiu. Keď to poprosím na obrovú komisiu. Uznesenie číslo 447/2024 UZ. Obecné zastupiteľstvo v Nálepkove berie na vedomie informácie z zasadania Komisie finančnej a správy obecného majetku z dňa 11.11.2024. To je za takéto uznesenie? Uznesenie číslo 448/2024 UZ. Obecné zastupiteľstvo v Nálepkove schváluje dofinancovanie projektu Zastavné srčňa azijského obci Nálepkovo na materiálno-technické vybavenie pre likvidáciu srčňa azijského z vlastných zdrojov, ktorého poskytovateľom je Ekofond SPP. To je za takéto uznesenie? Obecné zastupiteľstvo Nálepkové schváľuje presun a použitie prostriedkov rezervného fondu na kapitálové dávky z položky program 1101 EK 717 002 rekonštrukcia miestnej komunikácie FK 084.4.0 vo výške 35 000 eur na položku na položku chladiace boxy, cintorín vo výške 20 000 eur, autobusové zastávky vo výške 10 000 eur, kríž vyrezovaný dobový vo výške 5 000 eur, záhradný stan vo výške 3 000 eur. To je za takéto uznesenie? Uznesenie číslo
číslo 450/2024 OZ. Obecné zastupiteľstvo v Náladkove schvaľuje použitie prostriedkov z rezervného fondu na bežné výdavky. OCU údržba telekomunikačnej techniky vo výške 5 000 eur, špeciálne služby, podanie žiadosti NFP cesty, energetický audit a vypracovanie rozpočtu na rekonštrukciu nájomných bytov, Kromská osada vo výške 6 000 eur, OCU servis údržba opravy vo výške 650 eur. To je za takéto uznesenie. Komisia sa rozpočtová na 2024 dôvody vyriešili spustenie rozšírenia zberného dvora, opätovné využitie odpadov, rekonštrukcia štúdiovej nádrže Náladkovo a návrh rozpočtu na 2025. Mám tú diskusiu. Ja by som sa možno opýtal, že prečo až teraz sme riešili rozšírenie zberného dvora, keď už nedávno mali tieto povolenie na rozšírenie alebo na tie jednotlivé odpady. Ale opätovné využitie sme ešte dodávali žiadne, ešte prišlo vyjadrenie. Ešte tak, ak máme v rádskom poriadku. Už sme sa o tom rozprávali už aj v máji, že v podstate už máme to povolenie na rozšírenie. Párkrát sme žiadali rozšírenie v troch veciach, to je od 11. vládne a potom máme žiadali ešte opätovne využitie. To prišlo ešte len mnoho týždňa, čiže sa pripravuje v rádskom poriadku, budú proste chvíli, je to opätovne, to ešte nedá skraja, čo rozhodnutie. A nemohli byť ako dve samostatné veci. To bolo samostatne konanie bolo, lebo toto sme... Ale myslím, že tam sme stavebný odpad a čo bolo v prvom. Elektrostavebné a... To už funguje. No a ešte sme nemali zakúpenú prakticky to miesto, kde to opätovne využitie. Najprv sme museli vyjadať 6 datry, boli nám z kraja, prakticky nám to prešli pre kontrolu, že vyhovovalo, robili zápis a až teraz prešlo vyjadrenie k tomu. Lebo nemali sme ešte prakticky to miesto, ktoré sme využiť, že keď to budeme dať, že sme zakúpili, ktorý sme mohli dať. Ale stavebný odpad sme mohli si boli vyberať. Ešte sme vybrali teraz Od 1.11. Opätovné využitie to znamená, že sa tam niesie, že ho môžeš vedieť. Ale sú presne pomenované a rozhoduje zamestnanec, že či sa to dá opätovne využiť. Sú tam pomenované presne, či už to dá tenka, tam môže ísť keď balí jednoducho, ale keď sa to dá použiť, keď nie, musí to už je odpad. Aby to takisto treba sa hodnotiť, či sa to dá. Ešte niekto má niečo v diskusii? Keď nepoprosím na voľnú komisiu. Uznesenie číslo 451/2024 OZ obecné zastupiteľstvo berie na vedomie informácie z zasadania Komisie stavebného územného plánu a životného prostredia pri obecnom zastupiteľstve Náladkove zo dňa 23.10.2024. Je za takéto uznesenie? Sumu tam, čo je zašlo na všetko správne, 96 000. To uznesenie započítam, tam je 77. Celkového slovného rozpočtu, z toho zašlo 76 000, je málo.
Nie, rozpráva je 76 000 uznesenie. Máme 5 miliónov. To sú vlastne príjmy. V tých 5 miliónov ešte potom sú aj prenesený výkon, ale toto sú iba zo schváleného vlastne 76, to je vlastne kapitálové príjmy vlastné, 54 102 a potom vlastné príjmy 19 984. Čiže doplníme tam do toho textu z toho vlastne príjmy, že sme šali to. Možno. Plus 19 984. Dobre, tak. Hej, no dajme tam vlastne to bude slušne. Môžeme? Komisia? Uznesenie číslo 452/2024 OZ. Obecné zastupiteľstvo nálepkové berie na vedomie informácie čerpania rozpočtu obce Nálepkov. Čerpanie rozpočtu obec Nálepkov splnila k 10.9.2024 príjmy spolu vo výške 5 114 206,42 eur, čo predstavuje 77% celkového schváleného rozpočtu. Z toho vlastné príjmy základnej školy s materskou školou 76 909,62 eur a výdavky čerpala vo výške 67% celkového schváleného rozpočtu, to je 4 545 266,40 eur. Z toho základná škola s materskou školou 2 13 267,33 eur. Obecné zastupiteľstvo, uznesenie číslo 453/2024 OZ. Obecné zastupiteľstvo v Nálepkove berie na vedomie informáciu o podnikateľskej činnosti obce Nálepkovo 30.9.2024. Skládka 39. Rovno otváram diskusiu v tom bodu. Takisto sme to prebrali. Prosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 454/2024 OZ. Obecné zastupiteľstvo v Nálepkove berie na vedomie informáciu o výške dlhu a splátkach obce k 30.9.2024. Stavne do hlasov. Opár budeme keď otváram novú diskusiu. Prosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 455/2024 OZ. Obecné zastupiteľstvo v Nálepkove berie na vedomie informáciu o stavení doplatkov na dani a komunálnom odpade vodnom a stočnom a nájomnom za 9.2024. Kto je za takéto uznesenie? Ďakujem. Dosiahnuté ekonomické výsledky 12.8.39. Materiál sa dostali ešte bol pripravený na finančnej komisie. Ešte otázky pána diskusiu. Ja by som bol, že keby to zaujelo pánov režu, tak máme nová žurnalistiky. Čiže je to rozhodné. Čiže som hlásil telefonom, ja mám už rozprávame asi o občanom. Poprosím na novú komisiu. Uznesenie číslo 456/2024 OZ. Obecné zastupiteľstvo Nálepkove berie na vedomie správu dosiahnutých ekonomických
Uznesenie číslo 457/2024 obecné zastupiteľstvo Nálepkovo berie na vedomie správu o dosiahnutých ekonomických výsledkov základnej školy s materskou školou Nálepkovo 30.9.2024. Kto je za takéto uznesenie? Uznesenie číslo 458/2024 obecné zastupiteľstvo Nálepkovo berie na vedomie správu o dosiahnutých ekonomických výsledkov domov Nálepkovo NO 30.9.2024. Kto je za takéto uznesenie? Kto sa zdržal? Kto sa zdržal? Všetci. Dobre, sme bod 6. Zmena rozpočtu. Základná škola Slovenského rozpočtového plánu. To bolo tiež prednáme na finančnej komisii. Aj možno k tomu povedať tým, že som to zvoňovala. Takže predali sme to síce na finančnú komisiu, ale sme si dohodli na pripomienkach, ktoré zapracujú. Čiže pri rozpočtovom opatrení číslo 16 nerobila som ďalšie rozpočtové, ale zapracovala som do neho MOPSku, že by sme nemali veľa rozpočtový, lebo sú to štátne zdroje. Čiže MOPSku som dala do 16 a tam vlastne je aj... Som ešte poprosila ekonomku z školy, že by mi ešte pripravila do rozpočtového opatrenia aj projekt POP3, lebo tam nám ešte prišli nejaké peniaze, aby sa dovali tam minusové stavy, čiže ešte aj to som ešte doplnila do toho rozpočtového opatrenia, čiže toto tam je. A myslím, že všetko ostatné ostalo. Potom rozpočtové opatrenie číslo 17, tam sa mi pýtalo to rozpočtové odmien. Som tam ponížila vlastne toto, čo sme rozprávali poriadkovú službu za hlavné platy. Dala som odmeny. A tým, že sme sa dohodli, že tie poukážky, tam som robila presný stav podľa počtu zamestnancov. Čiže tým pádom som tú položku, ktorú som ponížila vlastne na elektrické energie, som dala úplne preč, som ju neponižovala, ale som to ponížila v odmenách. A jediné, čo som tam dala MOPSky, som dala extra do toho prvého opatrenia, lebo oni to budú mať aj opravnený dávno. Čiže toto som dala preč. 18 ostala a 19 sa vlastne týka prezidentného fondu, toto, čo sme aj sledovali. Čiže toto všetko je vyzvané na 19. Ja som sa chcel spýtať Božka, že máme tam dotácia z ministerstva financií na domu Nálepkovo. Je tam 570 000, tá suma sa ešte bude do konca roka nejakým spôsobom alebo posledné peniaze, ktoré prišli. Už sa nebude zvyšovať. Ani, no, v podstate prišli všetky peniaze tohto roku. Dobre. Už potom Čiže to je 570 000 tohto roku. OK. A som sa spýtať na tie odmeny MOPSky, že máme povedal informáciu 12 MOPSkárov. Áno. A máme tu na odmeny 800 eur, či by sa tam nedalo dať viac, lebo to je v podstate, ktoré je počte 65 eur na osobu. Ako dá sa dať viac, nedá sa presunúť položku, ale dá sa zhodnotenie, ale no, keďže ich 12 je tam 800 eur, je to 65 eur na osobu odmena. Stoja celý tento von, teraz celú zimu sú von, neviem, či keď je možnosť, lebo v podstate nie sú to naše prostriedky. Ale darčekový pokaz je 50 eur, 65 eur. Treba napočítať k tomu aj ten darčekový pokaz, každý 50. Vychádzali z textu, vychádzali sme z toho, čo bolo v roku, odpočítali sme darčekové pokazy 50, dostane každý, plus to sa nám zvyšilo, tak to sme dali. Ja len preto, lebo keď či sa im nedá dať aspoň po stovke odmenu, to z darčekový pokaz je to predsa. Keď niekde to z našich zdrojov. Keď starosta rozhodne, tak ja môžem rozpočtové opatrenie štátne zdroje nemusíte schváľovať, je to možno byť položka. Ako vedúci zamestnanci, tak jak som povedal, vždycky kľudne príde
To je v poriadku, len nie sú to naše zdroje a keď sú peniaze, tak prečo im nedať aspoň, že by im tá stovka vyšla. No. Keby to išlo z našich a nemáme peniaze, rozumiem tomu, ale keď máme na nich, no, 66 eur v hrubom je ani 50 eur v čistom. Keď môžem nejak tomu povedať, ovečky, keď kupujeme robotníkovi, pošazujeme na 2 roky, hodnote 80 eur. Oni majú na topánky za 140 eur. Za to hovorím, že tesne použili toho roku peniaze, bundy majú kvalitné, kratia si stavy len vybrali si tie najdražšie 50 eur, že ideme tým smerom. Že sú riadne pošatení, vyšli sme tam. Nebránim sa tomu jednoducho, keď súhlasíte s tým, že príde nejaký návrh, že môžeme im jednoducho navýšiť s tým, že to bude minus 0,5, preto to ešte upravíme. Ako to môžeme schváliť, ale to urobiť. Neviem, čo povedať, rozkázať. Ja som tiež bol, keď nás bolo to vrátím. To sa sa slyší. Ja vidím, ja to tiež vidím. Čiže najlepšie, že si videl, sa potom to zoberiete na vedomie právim a vlastne možno zoberiete na vedomie to rozpočtové overenie. Toto sú štátne zdroje, možno to tak urobiť. Ešte niečo k tým rozpočtovým opatreniam? Keď nemáte nič, poprosím návrhovú komisiu. Keď nemáte iné diskusia bola, tak asi zároveň. Je tam škola, potom je to naša. Uznesenie číslo 459/2024 OZ. Obecné zastupiteľstvo Národkovo berie na vedomie predložený návrh rozpočtového opatrenia základnej školy s materskou školou Národkovo, ktorý je súčasťou rozpočtového opatrenia číslo 16/2024 a 17/2024. To je za takéto uznesenie. Uznesenie číslo 460/2024 OZ. Obecné zastupiteľstvo Národkovo schváľuje predložené rozpočtové opatrenie číslo 16/2024. To je za takéto uznesenie. Uznesenie číslo 461/2024 OZ. Obecné zastupiteľstvo Národkovo schváľuje predložené rozpočtové opatrenie číslo 17/2024. To je za takéto uznesenie. Uznesenie číslo 462/2024 OZ. Obecné zastupiteľstvo Národkovo schváľuje predložené rozpočtové opatrenie číslo 18/2024. To je za takéto uznesenie. Uznesenie číslo 463/2024 OZ. Obecné zastupiteľstvo Národkovo schváľuje predložené rozpočtové opatrenie číslo 19/2024. To je za takéto uznesenie.